A ja som sa dobre vyspal, môj brat je už dole, ako vidím, ja idem sa pozrieť, čo robí. Ahoj, braček. Čau. Robíš raňajky? Áno. Mal som taký nápad, nešli by sme nejakam na dovolenku, alebo niekam sa osviežiť? Mohli by sme. Dobre, tak ja zatiaľ prichystám obed a raňajky a nabalím vám niečo na cestu a ticho zatiaľ kúpiť lístky. Dobre, a kam to bude? Na Havaj, alebo? Neviem, ja som rozmýšľal na Havaj. Dobre, tak na Havaj pôjdeme. Dobrý deň. Dobrý deň. Prosím vás, dali by ste mi 2 lístky na Havaj? Áno, nech sa páči, 2 diamanty. 2 diamanty, dobre, počkaj, zoberiem si ich. Nech sa vám páči, 2 diamanty. Ďakujem. Dobre, idem naspäť. Braček? Tak ja už mám tie lístky. Poďme sa naraňajkovať. Čo vám vieš? Bol vynikajúci. A tu máme ešte v truhle ďalšie 2 na cestu. Si ešte jeden zobral z raňajok. Poďme hore sa zbaliť. Ideme sa zbaliť. Poďme sa pobaliť. Poďme sa pobaliť už. Tak sa zbalíme. Dobre, ja už som. Aj ja. Zoberieme si aj meč. Ja mám. Tak aj ja si zoberiem. Zoberieme aj petardy. Môžeme pre povávanie. Ahoj, braček. My sme si kúpili drahé lístky. Sme vpredu. Stali až 2 diamanty. To kvôli tebe. Ale veď, necítim sa tu dobre. V pohode. Aha, dostal som aj Iron Block zadarmo. My sa pozrieme na pilot. Dobrý deň. Dobrý deň. Ahojte, chlapci. Choďte radšej preč, aby sme nehovorovali. Tak dobre. Keď myslíte, to bolo veľmi rýchle. Tak nič, počkáme si tu. Tak idem spať. Dobre, tak dobrú noc. Braček, žiješ? Haló, braček. No. Dobre. Už som sa zlakol, sám by som to tu neprežil. Kam ideme? Neviem, ale pozor, nejakých dôvodov začala tiež zľava. Možno, že to za chvíľu vybuchne rýchlo. Poď, rýchlo. Poď, čak to rachne. Musíme sa dostať nejak dole. Toto je príliš vysoko. A sme tu. Moja noha. Vraj to bola kedysi Liliputová väža. Není veľmi veľká. Preto sa je hovorí o Liliputová väža. Nož. Tak čo takto ísť naťažiť nejaké drevo?